Ahoj. Si prvák a študuješ informatiku alebo kyberbezpečnosť? Rád sa zaujímaš o nové veci? Chceš sa naučiť niečo iné ako na vyučovaní? Zapoj sa do programu Hands-off, využi svoj potenciál a rozvíjaj svoj talent. Začíname už o týždeň. Viac info na kpi.fej.tuke.sk/hands-off. Tešíme sa na teba. Tak vás vítam na prednáške číslo 3 z predmetu ZAP. Dnes budeme pokračovať ďalej v práci s robotom Karlom. A keď máme túto prednášku prezenčne, tak zvykneme na začiatku sa trochu hrať podľa tohto videa, kde sa snažíme spočítať, koľko ľudí sa nachádza v miestnosti. Tuto veľmi nie je možné, takže odporúčam vám pozrieť si toto video so záznamom. Je to v princípe o tom, že ak by sme spočítavali ľudí po jednom, tak by nám to zabralo veľa času, ale ak by sme ich spočítavali po dvoch, tak by to zabralo polovičný čas. Ale zase na konci, v závislosti od toho, či je ten počet ľudí párny alebo nepárny, tak by sme ešte museli vyhodnotiť, či je tam jeden človek navyše. No a mohli by sme takto pokračovať smerom na trojice, štvorice. No potom už by ten algoritmus bol veľmi komplikovaný. Hlavne teda na konci by nám stále narastalo viac a viac podmienok podľa toho, koľko ľudí nám ostalo v miestnosti. Takže aj to je taká ukážka toho, že pri návrhu algoritmov by sme teda mali pozerať na ich efektivitu a na ten balans. Nie vždy teda to, čo sa zdá byť výhodné, aj je výhodné. No ale my už budeme pokračovať ďalej. No a ďalšia téma, o ktorej budeme dnes hovoriť na prednáške, je rekurzia. Hlavne teda dôvod, prečo o tom budeme hovoriť, je ten, že v prípade práce s robotom Karlom máme zakázané používať premenné, aby teda sme mali tie naše algoritmy trošku zložitejšie. No a v určitých prípadoch, kedy by sa nám práve tie premenné práca s číslami hodila, tak práve tam nám vie zastúpiť pri riešení tieto premenné rekurzia. Rekurzia nie je vždy odporúčaná, ale teda v našom prípade pri určitých úlohách sa jej nevyhneme. Takže si ukážeme rekurziu na Fibonacciho postupnosti. Pri rekurzii všeobecne sa deje to, že vlastne funkciu definujeme pomocou samej seba. Alebo teda aj problémy, niekedy matematické, sú definované pomocou samých seba, teda rekurzívne. No a pri Fibonacciho postupnosti, ak teda nevieme, o akú postupnosť ide, tak tie čísla idú nejako takto. Teda začíname dvoma jedničkami. Na každé nasledujúce číslo je súčtom dvoch predchádzajúcich. Takže 1 plus 1 je 2. 1 plus 2 je 3, 2 plus 3 je 5 a tak ďalej a tak ďalej. No a my chceme od robota Karla, aby v prázdnom svete vedľa seba práve takto uložil značky. Ale keďže nemôžeme používať premenné, nevieme mu to takto povedať, že by sme si jednoducho vypočítali, koľko tých značiek tam má byť a podľa toho Karel toľko značiek položí. No a práve tu sa nám bude hodiť rekurzia, kde vlastne sa stále vrátime o miesto dozadu a skopírujeme značky. Toľko, koľko ich tam je, proste všetky. Skopírujeme o jednu pozíciu dopredu. To isté urobíme aj so značkami, ktoré sú dve pozície dozadu, teda ich skopírujeme o dve pozície dopredu a takýmto spôsobom vieme vytvoriť súčet. Tak pozrime sa aj my v našom programe, ako by to mohlo vyzerať. Teda mám tu pripravený už program, na kód sa pozrieme za chvíľu. Robot Karel teda postupne kopíruje. Takže teraz 3 značky skopíruje,
a dve značky skopírujem, z toho vznikne 5. Teraz 5 značiek skopíroval, teraz 3 a z toho vznikne 8. Teraz ich skopíruje 8, odtiaľ to 5. 8 plus 5 je 13, takže dohromady ich bude 13. No a teraz skopíruje týchto 13, potom ešte týchto 8 a dohromady teda tých značiek bude 21, ako môžeme tu vidieť v koncovej situácii. Takže ak by sme sa pozreli na kód, ako to vyzerá, tak na začiatku si nastavíme nejakú rýchlosť, o tom ešte budeme dnes hovoriť. Máme tu niektoré vlastné funkcie vytvorené, takže pozrieme sa na to priebežne. Na začiatku teda načítame mapu sveta, nastavíme rýchlosť robota, aby sa hýbal rýchlejšie trochu. No a inicializujeme prvé dve Fibonacciho čísla, je to 1 a 1. To je pomerne jednoduché, pretože položíme jednu značku, urobíme krok vpred, opäť položíme jednu značku a opäť urobíme krok vpred. Tak to vlastne začína každá Fibonacciho postupnosť. No a to, čo nasleduje ďalej, tak to už je nejaký cyklus, takže pozrieme sa, či môže sa Karel ďalej hýbať smerom dopredu. Ak áno, tak mu povieme, že polož Fibonacciho číslo. No a na konci ešte raz položíme Fibonacciho číslo, to si ukážeme prečo. Takže čo to znamená položiť Fibonacciho číslo? V našom prípade to znamená posunúť sa o jednu pozíciu späť, skopírovať značky z tejto pozície o jednu pozíciu dopredu, opäť sa pohnúť späť a skopírovať ale o dve pozície dozadu. Teda to isté, len namiesto jedného kroku vpred alebo vzad robíme dva kroky vpred a dva kroky vzad. No a potom teda máme pod sebou nejaké značky, tak sa len hýbeme na koniec celé tej Fibonacciho postupnosti, až kým sa pod nami buď neminú značky alebo nenarazíme na stenu. Takže ideme vlastne tam, kde je najbližšia voľná pozícia, kde by sme tie značky mohli položiť. No a ten pohyb späť je jednoduchý. Jednoducho sa otočíme o 180 stupňov, teda dvakrát doľava, urobíme krok vpred a opäť sa otočíme dvakrát doľava, čiže v smere jazdy, teda smerom na východ. A máme tu aj nejaký set step delay, nastavený je to preto, aby trošku rýchlejšie sa ten Karel hýbal, aby vizuálne teda to vyzeralo na rýchly pohyb. Na začiatku teda nastavíme delay medzi krokmi na 0 a vidíme v reále až ten posledný pohyb. Teda Karel sa veľmi rýchlo pohne dozadu. Počítadlo krokov to ale neoklame. Čo je ale zaujímavejšie, je kopírovanie značiek. Teraz momentálne teda stojíme otočený na východ, a pod nami sa nachádzajú nejaké značky a pred nami je voľná pozícia a tam potrebujeme tieto značky skopírovať. Skopírovať znamená, že tie značky, ktoré už tam sú položené, kde stojíme, by tam mali na konci našho algoritmu ostať, ale rovnaký počet by sa mal objaviť o jednu pozíciu pred nami. Čo urobíme? Keďže vieme, že pod nami sa minimálne jedna značka nachádza, tak urobíme to, že zodvihneme jednu značku. Je jedno, koľko ich tam je, my zodvihneme jednu. Vieme, že minimálne jedna je. A teraz sa opýtame. Držíme v batohu teda jednu značku a pýtame sa. Beepers present? Teda tam, kde stojíme. Keď sme zodvihli jednu značku, nachádza sa tam ešte aspoň jedna nejaká ďalšia? Ak áno, ak je podmienka splnená, tak potom zavoláme funkciu copy beepers. Proste nech sa skopírujú. Nás zaujíma tá jedna značka, ktorú sme zodvihli, nech sa všetko ostatné skopíruje. Lebo ešte tu sú nejaké ďalšie značky, možno je 10, možno je len jedna, nech sa skopírujú. A až potom ja budem pokračovať v operácii s tou mojou jednou značkou, ktorú mám.
a urobím to, že ju jednoducho položím naspäť. Potom sa pohnem o pozíciu vpred, lebo viem, že tam teda treba tie značky skopírovať a tam presne tú jednu značku položím a vrátim sa naspäť. Ten pohyb už sme mali, takže toto opakovať nebudem. No a čo tu je teda také zvláštne, je práve volanie tejto funkcie copy beepers, pretože táto funkcia sa vlastne volá rovnako ako funkcia, ktorú momentálne definujeme. Teda funkcia volá samu seba, ide o rekurzívne volanie funkcie. A je to v poriadku, môže sa to, je to dovolené. A ten dôvod je ten, že my vlastne keď zavoláme funkciu, tak máme jej volanie alebo jej vykonávanie. A každá funkcia teda môže mať tých volaní a vykonávaní viac. Ak idem vykonávať funkciu, vyhradí sa mi na to miesto v pamäti a tam sa to vykonávanie deje. Ak by nejaký iný proces zavolal tú istú funkciu alebo funkciu teda s rovnakým názvom, tak sa úplne niekde inde v pamäti vytvorí opäť miesto na to a tam sa to bude riešiť a vykonávať. My teda začneme vykonávať funkciu copy beepers, kde zodvihneme značku, vyhodnotíme podmienku if a v prípade, že je podmienka vyhodnotená kladne, teda pozitívne, tak zavoláme opäť funkciu copy beepers. No a čakáme na jej vykonanie. Takže naša funkcia copy beepers, tá prvá zavolaná, ostane stáť a čakať a niekde inde v pamäti sa vytvorí miesto pre nové vykonávanie funkcie copy beepers. A tam sa začne tá funkcia vykonávať. A my môžeme dokončiť našu prácu až vtedy, keď sa toto vykonávanie ukončí. Teda put beeper step a tak ďalej. No a pri tom druhom volaní copy beepers, keď ešte to prvé volanie teda nie je dokončené, opäť, ak by tam tých značiek bolo viac, tak dôjde ku ďalšiemu volaniu, ďalšiemu. A potom sa to tak pekne vráti naspäť. Hej. Že v tom úplne poslednom prípade, keď sa nám minú vlastne značky, lebo zdvíhame značky zo sveta, ich počet je konečný, čiže ak sa nám tie značky minú, tak v takom prípade bude ich vyhodnotené negatívne. A teda položíme značky, ukončí sa vykonávanie a ak systém má ešte iné volanie copy beepers nedokončené, tak sa postupne dokončia aj tie ostatné volania copy beepers. Takže takto nejako to v podstate funguje. V reále teda, čo sa stane, ak by sme mali tri značky, urobíme pick beeper, čiže zodvihneme ich tri a potom urobíme pre každú značku to, že ju položíme na rovnaké miesto a aj o pozíciu vpred, čiže put beeper a put beeper jeden dopredu. Pre druhú značku to isté, put beeper a ešte jeden dopredu a to isté pre tretiu značku. Takže oni sa vlastne všetky pozbierajú a potom postupne poukladajú. No a takto vlastne sa to vykopíruje. A máme tu ešte jednu funkciu, copy beeper sa skip, ktorá vlastne len preskočí jedno miesto. Je to vlastne to isté, len ten pohyb pre step je dvojnásobný. Čiže keď sa máme pohnúť dopredu, tak sa pohneme dvoma krokmi. A keď sa máme pohnúť dozadu, tak sa pohneme opäť dvoma krokmi. Takže takto nejako to funguje. Môžeme zmeniť mapu aj na Fibonacci 2. Máme ju teda k dispozícii, to je trošku dlhšia mapa, aby sme videli, že to teda funguje aj na väčšom svete. A pri tých malých číslach to až tak nie je vidno, ale čím sú tie čísla väčšie, čím to dlhšie trvá Karlovi, tak to pekne vidieť. Teda ešte raz, my sme vlastne zodvihli všetky osmičky, teraz ich kopírujeme tu. Opäť zodvihli sme všetky päťky a kopírujeme ich sem aj sem. A teraz všetkých 13 zodvihneme a 13 krát urobíme to, že skopírujeme tu, aj tu, aj tu, aj tu. A teraz pre týchto 8 skopírujeme, zodvihneme všetky a skopírujeme sem aj sem. A takto vznikne 21. Teraz 21 zodvihnem a po jednom.
položím tu, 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 tu. A to isté potom urobím pre tú trinástku, že teda všetky zodvihnem a položím aj tu, aj tu, aj tu, aj tu. Takže takto nejako to funguje. No a kým Karel sa trápi s Fibonacciho postupnosťou, tak my si povieme také upozornenie na našej prezentácii, a to je problém ukončenia. Ak sa rekurzia neodporúča, je to z toho dôvodu, že tu môže nastať problém ukončenia, že ak by sme teda chceli nekonečne tie značky zbierať, ak by v našom kóde tá podmienka if tam nebola, ale by sme stále to rekurzívne volanie mali za všetkých podmienok, tak v takom prípade môže nastať problém ukončenia. V prípade značiek robota Karla je to ťažké ukázať, lebo ten počet značiek je konečný. Ale ak by sme pracovali s nejakým iným matematickým problémom, môže sa to stať a v takom prípade nám prestane náš program fungovať. On nebude mať nekonečný cyklus, pretože ako sme si hovorili, pri vykonávaní každej funkcie máme vyhradené určité miesto v pamäti. Takže ak tých volaní bude príliš veľa, tak v takom prípade sa nám vlastne minie pamäť, ktorú máme k dispozícii pre daný program. No a práve preto si treba dať pozor na ten problém ukončenia a vždy za každých podmienok by sme mali mať v našom programe nejakú podmienku, v rámci ktorej tá rekurzia buď nastane, alebo nenastane. Teda keď už sú podmienky také, že tá rekurzia nie je potrebná, že to volanie rekurzívne by nemalo byť, tak teda malo by to byť podľa toho aj vyhodnotené. Pozrime sa na to teda. Ešte necháme robota Karla, nech dokončí, aby sme videli, že teda aj na tej väčšej mape to funguje. No a potom sa pozrieme do nášho kódu a skúsime si tú podmienku if zmazať, aby sme videli, čo sa stane s našim programom v takomto prípade, aby ste to teda vedeli aj vy vyhodnotiť vo vašich zadaniach, že tu mám problém s rekurziou. No a v našom prípade došlo ku problému takému, že robotovi Karlovi sa minuli značky, takže keď chcem, aby úspešne vykonal tento program, tak musím mu v tej mape sveta dať viac značiek. No ale my sme chceli pozrieť zdrojový kód. Ja teda mapu sveta zmením naspäť na tú menšiu, aby sme nemuseli dlho čakať. A rekurzívne volanie sme mali napríklad vo funkcii copy beepers. Tak to skúsim zmazať. V tej druhej to nechám, takže len tu na to zmažem, že čo sa stane. Ak to teda preložím, tak mám novšiu verziu prekladača na nešťastie. Ten prekladač to teda identifikoval, že tu máme nekonečnú ako keby rekurziu a tento problém vlastne mi pomôže môj prekladač vyriešiť. Ale pri tých starších verziách prekladača sa stane, že normálne sa ten program preloží. Môžete si to vyskúšať u vás, neviem, či vám to bude fungovať. Ten preklad u mňa teda nefunguje, nevadí. Ale teda, ak by ste ten program pustili, tak on by sa začal vykonávať a potom by jednoducho nastal crash. Spadol by ten program celý. Takže, aby sme to videli teda aspoň takto, tak ten problém tu musí byť nejako ukončený. Ak by som ten if tu na nemala, v takom prípade by sa musel ale nachádzať na začiatku celej funkcie copy beepers a celé to, čo je vnútri tej funkcie, by sa vykonávalo alebo nevykonávalo podľa toho, či sú alebo nie sú vo svete značky. Je to menej efektívne riešenie, lebo je tam o jedno volanie funkcie viac, ale aj takto by sa to dalo vyriešiť. Teda. Takže ešte raz, pri rekurzii treba si dávať pozor na
problém ukončenia. Pri robotovi Karlovi máme zakázanú prácu s premennými a práve preto veľa problémov sa nedá inak ako rekurziou vyriešiť. Vy to budete robiť na cvičeniach, kde sa budete snažiť zdvojnásobiť počet značiek vo svete. Tak to budete robiť pomocou rekurzie. No a vo vašich zadaniach, v niektorých prípadoch tiež sa to bude hodiť. Všeobecne hovoríme, že ak nejaký matematický problém je rekurzívnym spôsobom definovaný, tak by sa mal rekurziou aj riešiť. A teda pokiaľ je možné, ale tak rekurzii by sme sa mali vyhnúť v tom zmysle, že každú rekurziu vieme prepísať aj iteratívnym spôsobom, teda pomocou cyklu. Čím je ale ten rekurzívny problém zložitejší, tým je aj menej efektívne používanie tých iterácií ako náhrada za rekurziu. Takže aj v závislosti od problému by sme si to mali vedieť vyhodnotiť. No a budeme pokračovať ďalej. Ďalším príkladom, kde si skúsime teda ukázať, vysvetliť alebo aj zopakovať bulovské niektoré výrazy. No ja tu mám ďalší taký program, ktorý sa volá, že cesta. Ak ste robili niektorú z doplňujúcich úloh ku cvičeniam, tak už ste s touto cestou pracovali. Máme tu cestu a chceme, aby robot Karel prešiel zo západu na východ a aby zaplátal diery na ceste. Máme tu diery nejaké dve a chceme, aby robot Karel ich vyplnil značkami. Tam, kde už značka je, tak sa nebude doplňať ďalšia a tam, kde značka nie je, tak tam sa značka doplní. Pozrime sa na zdrojový kód pre Road. Používame knižnicu Super robota Karla. Máme tu tri pomocné funkcie pre otočenie doprava, pre otočenie o 180 stupňov a taktiež pre vyplnenie diery na ceste. Ten základný algoritmus vyzerá takto, teda načítame si mapu sveta, nastavíme rýchlosť robota a potom ideme vlastne na koniec cesty. Takže while front is clear, tak ideme na koniec cesty. Na čo sa deje? Teda urobíme krok vpred a vyhodnotíme novú pozíciu, na ktorej stojíme. Ak napravo od robota Karla, teda smerom dole, sa nachádza diera, alebo teda je tam voľno, nie je tam stena, tak v takom prípade túto dieru vyplníme. Prečo right is clear? Robot Karel smeruje na východ, a teda napravo od neho je smerom dole tá orientácia. Pozrime sa ešte, ako sa vyplní diera na ceste. Takže otočíme sa doprava, teda smerom dole na juh. Urobíme jeden krok, aby sme do tej diery vošli. A najprv vyhodnotíme, či tam sú značky alebo nie. Ak tam značka nie je žiadna, znamená to, že my potrebujeme tú dieru vyplniť. Takže položíme značku. Potom sa otočíme o 180 stupňov. Opäť urobíme jeden krok dopredu, teda smerom hore. A ešte sa potrebujeme natočiť na východ, teda v smere jazdy, teda otočenie doprava. No a ostali mi tu už len dve funkcie pre otočenie sa doprava alebo dozadu. Takže takto nejako to vyzerá. No ale máme tu takú veselú poznámku, že tento program, toto riešenie nie je úplné na mape Road 2. No my sme hovorili na predchádzajúcej prednáške, že algoritmus by mal byť úplný. No tak pozrime sa na to. Na tej mape Road 2, čo sa stane? Ja teda preložím znova program. Máme tam teda inú mapu. No a vidíme, že to riešenie je neúplné. V tom zmysle, že sme úplne odignorovali prvú dieru na ceste. V prípade tých ostatných je to v poriadku. Tam, kde bola značka, tá značka ostala, tam, kde značka nebola, sa vyplnila. A vyriešili sme aj tú poslednú pozíciu vo svete.
No a problém nastal tam, že my vlastne najprv urobíme krok dopredu a až potom pozeráme na dieru na ceste. Či tam je, či nie, či ju treba zaplatať alebo nie. No a keď diskutujeme na prednáške, tak väčšinou študenti teda navrhnú, že prehoďme to vyhodnocovanie podmienky a step ako krok vpred. Takže urobíme to aj my. A teraz preložíme a pustíme náš program. A teraz už vidíme, že pekne tá prvá pozícia sa vyriešila. Ale ešte stále ten algoritmus nie je úplný, pretože úplne posledná pozícia tentokrát je ignorovaná. Prečo je to tak? A je to tak preto, lebo my vlastne na konci, náš posledný pohyb po vyplnení poslednej diery a predposlednej diery na ceste, urobíme to, že spravíme krok vpred, kde najbližšie sa vykonáva vyhodnotenie podmienky a tá sa pýta, front is clear? No a my už sme na konci, narazili sme na stenu a teda vykonávanie celého cyklu sa ukončí a najbližšie mi nasleduje až turn off. Toto sa nedá vyriešiť ináč, než takto, že jednoducho celú túto podmienku, if right is clear, fill pothole, si uvedieme ešte raz. V takomto stave, ako je to teraz, by sme ju mali uviesť tu na, teda na konci programu, alebo ak prehodíme ten step takto, tak v takom prípade na začiatku programu to bude. No musíme to celé, ako to je, napísať. No máme tam teda podmienku right is clear. Ak je podmienka splnená, tak urobíme fill pothole. Takže ešte raz, buď ju máme na začiatku a potom môžeme začať zo step, alebo dáme step ako druhý v poradí, ale v takom prípade celá tá podmienka musí byť tu na konci. Skúsime si to overiť. No a v takomto prípade vidíme, že teda riešime dieru aj na začiatku cesty, aj na konci cesty. Teda náš algoritmus je úplný. Môžeme si to skúsiť aj vymeniť, ak by sme teda chceli. Skúsim niekoľkoriadkový komentár vložiť. Teda zakomentujeme si to. Tentokrát prvý step zakomentujem, druhý odkomentujem. A skúsim si teda tú moju podmienku napísať ešte raz, ktorá bola vlastne right is clear. Teda či napravo, ešte raz, tak, či napravo od robota Karla sa nachádza diera. Tak, dobre, rozprávam a píšem naraz. Tak, dobre, malo by to byť poriadku, takže skúsime preložiť a pustiť. Teda je jedno, či to je na začiatku alebo na konci, ale musíme to jedenkrát navyše uviesť. Ak teda musím uvažovať hranice sveta a tú dieru potenciálnu na ceste aj na začiatku, aj na konci danej cesty. No a takéto niečo podobné bolo práve vo Fibonacci. Ak si pamätáte ten kód, kde sme mali v tom hlavnom cykle programu vo funkcii main povedané, že put deeper step a teraz while front is clear, put Fibonacci number a na konci ešte raz sme volali Fibonacci number. Tento Fibonacci je tu preto, lebo vlastne náš pohyb sa orientuje podľa front is clear, čiže my keď dôjdeme na koniec cesty alebo na koniec sveta, tak tam nás zastaví stena a my už to posledné Fibonacciho číslo nepoložíme. Preto je tu ešte jedenkrát navyše. Opäť môžem to skúsiť zakomentovať a preložiť a pustiť. No a dúfam, že to nebude dlho trvať. Tentokrát, keďže sme zakomentovali to jedno Fibonacciho číslo navyše, tentokrát na poslednej pozícii už Fibonacciho číslo do sveta nebudeme dávať, ale bude len na tých predchádzajúcich pozíciách. Vidíme, že pod robotom Karlom sa nachádza nula značiek, teda tu nás sme nič nedávali. Takže aj na tej ceste, aj na Fibonacciho číslach vidno,
že teda musíme si na takéto veci dávať pozor. No ale my sa pohneme ďalej. Možno si pamätáte takýto program z cvičenia, s ktorým sa pracovalo na jednom z cvičení, teda, a to bol nekonečný pohyb. Pohyb robota Karla nekonečne medzi dvoma protiľahlými stenami. Takže len na zopakovanie, bola tam funkcia Run Mile, pomocou ktorej robot Karel uteká na koniec sveta, a potom otočenie o 180 stupňov, a dialo sa to v prázdnom svete. Tak sa poďme pozrieť na to naše riešenie, aké máme tu na. Takže Make Eternal. Make Eternal iba, tak. Na tú robot Karel postupne sa hýbe medzi dvoma protiľahlými stenami, ale napriek tomu, že na začiatku bol orientovaný horizontálne, on sa pohybuje medzi dvoma protiľahlými stenami vertikálne. My sme to už riešili na cvičení, takže len na zopakovanie. Ale teda neviem, či ste mali cvičenie pred alebo po prednáške. Ak ste ešte nemali, tak bude to na cvičení. To je vlastne ten problém, že občas sa nám stane v našich programoch, že sa program zacyklí a vykonáva sa nekonečne. Takže prvé, čo si tu chceme ukázať, je, ako v systéme Linuxovom vieme predčasne ukončiť vykonávanie programu. A to je pomocou Ctrl C. Takže ja teraz dám Ctrl C a tento nekonečný cyklus vypnem. A môžem to urobiť aj s Fibonacim. Ten sa vykonáva dlho. Nechce sa mi dlho čakať. Nie je to, čo som chcela. Tak dám Ctrl C. Opäť končím predčasne vykonávanie programu. Takže to je prvá vec, čo sme si tu chceli ukázať. No a druhá vec je práve práca s tým programom. Takže ideme sa pozrieť na náš zdrojový kód. Vidíme tu veľa vecí zakomentovaných. Teda budeme si toho pomerne veľa vysvetľovať. Na začiatku teda my chceme, aby sa robot Karel otočil. Aby sa otočil tak, aby smeroval vertikálne. Lebo my nechceme, aby medzi dvoma protiľahlými stenami išiel v tom horizontálnom smere. Takže prvé, čo sa opýtam, je pravda, že robot Karel nesmeruje na sever a zároveň je pravda, že nesmeruje na juh? Ak to teda nie je ani sever, ani juh, tak v tom prípade už ostáva len buď východ alebo západ. A teda áno, je pravda, že robot Karel nie je vertikálne natočený. Ale my chceme, aby bol, takže nám stačí jedno otočenie o 90 stupňov, teda otočenie doľava, a už bude robot Karel natočený vertikálne. To už je jedno teraz, že či sa pohne, otočí teda z východu na sever alebo zo západu na juh. Podstatné je, že bude vo výsledku smerovať vertikálne. Teda takto sme si vyskladali našu podmienku. A čo tu chceme povedať, a možno sme to už ukazovali v niektorých predchádzajúcich príkladoch na prednáškach a cvičeniach, že nemusíme vždy použiť jednoduchú podmienku, kde sa na jednu konkrétnu vec opýtame, ale môžeme podmienky aj skladať, a to takýmto spôsobom. Napríklad v tomto prípade tu na dvakrát ampersand vedľa seba, to je logické AND, alebo logické A. V takom prípade podmienka je vyhodnotená kladne iba vtedy, ak obi dve strany sú kladné. Čiže ak teda facing north je vyhodnotený ako true, aj facing south, tak iba vtedy v tej tabuľke pravdivostných hodnôt bude výsledkom tiež true. Vo všetkých opačných prípadoch to bude false. Takže toto je taká prvá možno vec, čo by sme si k tomu chceli povedať. Ide teda o boolovské výrazy. No a ten prvý operátor, ktorý sme si ukázali, je AND. Zapisuje sa takto. Ampersand, ampersand. Pozor, tie znaky musia byť dva. Váš program sa môže preložiť, aj keď dáte len jeden ampersand, ale význam bude iný. Ak použijeme len jeden ampersand,
jednu takúto značku AND, tak v takom prípade ide o bytovú operáciu. Čiže on sa ten AND vykoná, ale na úrovni bytov. Ako keby sme zobrali dve hodnoty a na úrovni bytov ten AND spravili a vytvorili novú hodnotu z toho. Teda dve čísla zoberieme, máme nejaké byty nad sebou a byt po byte vlastne sa vyhodnocuje. A to nie je to, čo my chceme spraviť. Ak náhodou by ste pracovali s nejakými číslami, tam by ste to použili a nesprávalo by sa to korektne, niekedy by to bolo vyhodnotené správne a niekedy nie, tak to znamená, že pravdepodobne ste domotali tie znamienka a namiesto dvoch ste dali jedno. Takže ten operátor, nie že znamienko, ale operátor, tie znaky musia byť dva. Takže sme sa otočili vertikálne. No a máme tu ďalej ten nekonečný cyklus, ktorý sme vlastne spomínali aj na cvičeniach. A nekonečný cyklus nám vznikne napríklad vtedy, a teda vidíme to veľmi často v študentských riešeniach, keď podmienka je stále pravdivá. Napríklad v tomto prípade je to true. Je to hodnota, ktorá vždy bude true a bude vždy pravdivá. Takisto to môžeme urobiť aj s nejakým číslom, napríklad 1, ale kľudne to môže byť aj číslo 5 alebo minus 5, pretože pri podmienkach v jazyku C nás zaujíma, či je tým výsledkom 0 alebo niečo iné ako 0. A aj číslo minus 5 je vlastne iné ako 0 a teda v konečnom dôsledku pravdivé. Takže aj na toto si treba dávať pozor, hlavne teda ak porovnávate nejaké čísla, aby ste namiesto porovnania hodnoty nepriradili hodnotu, lebo v takom prípade tiež sa môže stať, že ten cyklus bude stále vyhodnocovaný ako pravdivý, alebo teda do nekonečna sa bude vykonávať. No a máme tu, ten pohyb je jednoduchý, chod na koniec ulice, otoč sa a zase chod na koniec ulice a otoč sa. Takže ten pohyb v podstate asi netreba vysvetľovať. Run mile je funkcia, pomocou ktorej vieme ísť na koniec ulice. Teda while front is clear step, čiže hýbeme sa dopredu, až kým nenatrafíme na stenu. Takže takto nejako vyzerá ten program. Ukázala by som teda aj to, ako by to vyzeralo, keď by sme mali namiesto true číslo 1. Tak to skúsme. No a vidíme, že program funguje rovnako, aj keď namiesto true je v tom while uvedená hodnota 1, pretože je to nenulová hodnota. Takže dám opäť Ctrl C, aby som predčasne vypla vykonávanie programu. No a ukážeme si to aj napríklad na čísle minus 5, aby sme videli teda, že áno, správa sa to rovnako aj pri minus 5. Teda nenulová hodnota automaticky znamená, že je cyklus vyhodnocovaný alebo jeho podmienka ako pravdivá. Takže ja to opäť ukončím. A čomu sa budem venovať ďalej, je práve táto podmienka tuná, pretože táto podmienka sa dá zapísať aj inými spôsobmi. My chceme, aby robot Karel teda nebol otočený horizontálne, ale vertikálne, a to sa dá viacerými spôsobmi. My už tu máme zakomentované ako pomôcku, že môže to byť aj výkričník facing north a výkričník facing south. Čiže podmienka alebo výraz veľmi podobný ako pred chvíľou, teda ampersand, ampersand, zaujíma nás teda, či sú pravdivé obidve strany. Ale máme tu tentokrát nie not facing north, ale facing north. Čiže ten opačný senzor k tomu, čo nás zaujíma. A my jeho hodnotu znegujeme jednoducho. Uvedieme pred tým senzorom výkričník. Výkričník nám každú hodnotu true zmení na false a každú hodnotu false zmení na true. Až potom, čo tieto hodnoty otočíme, až potom sa vyhodnotí end.
a až potom bude vyhodnotená celá podmienka. Čiže toto je druhý spôsob, ako by sa dalo to isté zapísať pomocou AND. Ale my máme k dispozícii aj OR, teda ešte NOT, spomínam, teda pri negácii toho facingu NOT neguje true na false a false na true, ale máme tu aj k dispozícii OR. Vieme skladať tie logické výrazy aj takto. V takom prípade zapisujeme pipe, je to takáto rovná čiara, opäť o počte 2. Na slovenskej klávesnici ju nájdete tam ako je ň. A skúsi si poradiť teda. Je to logické alebo. V takom prípade vo väčšine prípadov je vyhodnotená podmienka kladne. Záporne je vyhodnotená v jednom prípade, ak sú obidve strany, ľava aj pravá, negatívne. Teda vyhodnotené ako nepravdivé. Takže aj my si to tu ukážeme. No a ten ďalší spôsob, ako by sa dala naša podmienka zapísať, naša podmienka if, je, že sa pozrieme na východ a na západ. A teda, že sa spýtame, facing west, smeruješ na západ, alebo facing east, si otočený buď na východ, alebo na západ. To znamená, že si otočený horizontálne. A to ja nechcem, takže sa otočíš doľava, aby si smeroval na sever alebo na juh. Takže to je tá tretia možnosť, ktorú môžeme použiť. A pozrime sa na to, či to funguje. No, vidíme opäť, že ten program sa správa úplne rovnako, aj keď sme to zapísali úplne ináč. Čiže toto je taký tretí spôsob, ako my by sme mohli tento náš program zapísať. Pozor, ale OR v takomto prípade používame. Nemá význam použiť niečo takéto v tom našom prípade, že ak smeruje na východ a zároveň na západ, lebo my nikdy, alebo robot Karel nikdy nebude smerovať aj na východ a zároveň aj na západ. Ak sa to spýtame negatívne, tak to už význam má. Je pravda, že nesmeruješ ani tam a nesmeruješ ani tam, ale ak sa to pýtame takto, smeruješ na východ a zároveň na západ, tak to ani nemá význam, pretože Karel vždy smeruje len do jednej svetovej strany. Takže pozor na to. OR je teda v tejto situácii to, čo potrebujeme. Takže ešte raz, AND, NOT, OR nám umožňujú skladať výrazy logické. A teda všetko, čo používame v našich podmienkach, sa dá zapísať veľa rôznymi spôsobmi aj vďaka týmto výrazom. A čo ďalšie si ukážeme, je návratová hodnota funkcie. Opäť sa vrátim do nášho programu. Ups, nechcel som pustiť program, ale kód. Tak. A tentokrát urobíme to, čo sme robili aj na cvičeniach. Vytvoríme si vlastný senzor. Ak si pamätáte na referenčnú príručku robota Karla, tak máme senzory väčšinou s typom bool, alebo teda návratová hodnota je typu bool. A nazveme ju napríklad facing horizontal. Teda vrátime true, ak má robot Karel horizontálny smer, teda východ alebo západ, a false, ak je to sever alebo juh. Tu teda v tejto podmienke sa budem pýtať takto. Facing horizontal. Smeruje robot Karel horizontálne? Ak áno, otočíme sa doľava, lebo to nie je to, čo chceme. My chceme, aby chodil vo vertikálnom smere. Tu máme ten nekonečný cyklus, o ktorom sme hovorili, no a potrebujeme si ten náš senzor ešte zadefinovať. Takže bool, facing horizontal. A ideme na to. Táto funkcia nie je typu void. To znamená, že
od nás je očakávaná návratová hodnota. A tú návratovú hodnotu špecifikuje typ bool. Malo by to byť teda buď true alebo false. A potrebujeme si teda vložiť nejakú podmienku do nášho programu a podľa toho budeme vraciať návratovú hodnotu. Môžem napríklad sa opýtať, facing west, smeruješ na západ? Alebo smeruješ na východ, facing east? Ak je to tak, tak to znamená, že smeruješ horizontálne a my teda ukončíme vykonávanie funkcie s hodnotou true. Čiže nielen, že sa tá funkcia ukončí a už sa nebude ďalej vykonávať, ale navyše my ukončíme jej vykonávanie s hodnotou true. A tá hodnota true bude prečítaná tu na tejto podmienke v hlavnej funkcii main. A v opačnom prípade, ak podmienka nebude vyhodnotená kladne, tak jednoducho vrátime hodnotu false. Nie je nutné v tomto prípade uvádzať vetvu else, a pretože v našej vetve if máme return, ktorý vlastne ukončí vykonávanie funkcie. Čiže my už sa na ďalší riadok nedostaneme, ak je podmienka if vyhodnotená kladne. Ale ak je vyhodnotená záporne, v takom prípade sa dostaneme na tento riadok a vrátime hodnotu false. No a samozrejme, my môžeme našu otázku postaviť aj opačne. A v takom prípade by sme true a false mali prehodené. A takisto môžeme využiť aj to, čo sme mali v tých predchádzajúcich príkladoch. A teda not facing north a not facing. A zároveň not facing south. Takže tých možností, ako sa to dá naprogramovať, je viac a už záleží len o to, ako vy si to vyskladáte. Skúsime si to teda ešte preveriť, či to naozaj funguje. A vidíme, že ten vplyv na program tu nie je. No samozrejme, okrem typu bool môžeme použiť aj iný typ. Môžeme použiť aj typ int napríklad. V takom prípade budeme hovoriť o číslach 1 a 0. Takže ak by to bol typ int, tak by sme v prípade kladnej odpovede vrátili jednotku a v prípade negatívnej odpovede 0. Fungovať to bude aj v takomto prípade. My ale odporúčame používať typ bool. Ten je štandardne súčasťou vyšších programovacích jazykov, ale teda v jazyku C nie je úplne štandardne dostupný. My ho máme momentálne k dispozícii preto, lebo používame knižnicu Robota Karla. Ale bežne teda v jazyku C na to používame inú knižnicu a to je standard Bool Library. Takže ak už nebudete pracovať s robotom Karlom, ale budete potrebovať boolovskú knižnicu, tak treba include standardbool.h na začiatok vašich programov uviesť a potom už vám to bude fungovať. Ešte raz teda na zopakovanie. Uviedli sme si kľúčové slovo return, pomocou ktorého vieme predčasne ukončiť vykonávanie funkcie. Ak je funkcia typu void, a vtedy nepotrebujeme vrátiť hodnotu, tak jednoducho len zavoláme return. Return, bodko, čiarka, koniec. Ale ak je funkcia nejakého konkrétneho typu, tak ju nemôžeme ukončiť len tak. Môžeme ju ukončiť jedine pomocou kľúčového slova return a hodnoty, ktorú potrebujeme. V našom prípade to bolo true alebo false, pretože sme pracovali s boolovskými hodnotami. Tento boolovský typ sme mohli použiť vďaka knižnici robota Karla. Ak s Karlom pracovať už nebudeme, v takom prípade nám treba standard bool library, ktorá nám zabezpečí, že môžeme používať túto boolovskú knižnicu. No a ďalšie, na čo by sme sa pozreli v rámci tohto nášho programu, sú makrá. My už sme s makrami trošku robili, ale ešte sme si o nich veľa nehovorili. Takže ja otvorím znova Fibonacciho program, pretože tam už na dnešnej prednáške makra boli. A to konkrétne tu na začiatku.
O čo ide v tomto prípade? My pracujeme s rýchlosťou robota Karla. Ako sme už hovorili, tak rýchlosť je nižšia, čím je číslo väčšie. To základné číslo pre set step delay je 1000, teda 1000 milisekúnd je základný delay alebo oneskorenie medzi jednotlivými krokmi. No a čím ten delay je menší, teda to naše číslo, čím je menšie, tak tým je robot Karel rýchlejší. A čím je to číslo väčšie, tým je robot Karel pomalší. Ale my teda, ak by sme si tu nastavili nejaké číslo na začiatku programu, napríklad 100, tak očakávame, že tá rýchlosť ostane rovnaká v priebehu vykonávania celého programu. Len ja som nastavila pri niektorých funkciách, musím ich nájsť, áno, tieto. Pre moveback napríklad som nastavila, že ten delay sa mi má znulovať. A teda, že tie kroky, tieto tu, teda turn left, step, turn left, tieto 4 kroky sa majú vykonať tak rýchlo, že ja ako človek ich voľným okom vidieť nebudem. V počítadle krokov zaznamenané budú, to neoklamem, ale teda voľným okom ich vidieť nebudem. A potom si nastavujem tú rýchlosť speed znova. A teda v našom prípade by to bolo číslo 100 napríklad. A vidím už len to posledné otočenie doľava. Čiže mne sa to vizuálne zdá, že Karel jednoducho len skočil o krok dozadu, ale v skutočnosti teda urobil toľko veľa krokov. No a takto vizuálne možno ste si všimli, už som viackrát pracovala aj s funkciou turn right napríklad a podobne. No a problém je ten, že ak si nastavíme rýchlosť na začiatku programu, očakávame, že takáto rýchlosť bude v celom programe. Ale ak niekde tú rýchlosť zmením, tak potom ju musím ale nastaviť naspäť. No ak by som sa rozhodla, že tá rýchlosť už nebude 100, ale 200, a tu by som ju zmenila na začiatku programu a nikde inde, tak potom na začiatku by chvíľu išiel robot Karel rýchlosťou 200 a potom by sa to zmenilo naspäť na tú stovku. Inými slovami, ak chcem zmeniť rýchlosť, musím to urobiť na všetkých miestach v programe, kde s tou rýchlosťou pracujem. Ale tomu sa dá vyhnúť práve pomocou makra. Ak si nastavíme takéto makro, tak sa nám stane to, že ešte predtým, než bude náš program preložený, prekladač vyhľadá takéto slovo speed, záleží na veľkosti písmen, čiže speed napísaný veľkými písmenami, tak všade, kde ho nájde prekladač, tak ho nahradí tým, čo tu máme. To môže byť nejaký text, volanie nejakého príkazu, ale väčšinou to používame v súvislosti s číslami, takže 100 alebo ak chcete číslo 100, bude všade na miesto speed nahradené. A to bez ohľadu na to, či je náš program správny alebo nesprávny, pretože mriežka define to je príkaz pre procesora. Príkazy pre procesora máme väčšinou takto pomocou mriežky označené. Takže aj tento include je príkaz pre procesora a ešte predtým, než vôbec sa preloží náš program, sa tu vlastne všetko do tohto kódu vloží z hlavičkového súboru SuperKarel. Teda deklarácie všetkých funkcií SuperRobota Karla. No a tak je to aj tu pri define. Ešte predtým, než začneme ten program prekladať, tak všetky výskyty speed nahradíme číslom 100. Jedinou výnimkou je takéto miesto, kde sme teda vnútri reťazca a tu to neplatí, lebo tu už by sa nám zmenil náš reťazec. Ale všade inde teda speed veľkými písmenami sa nahradí za číslo 100. Ak by som teraz teda chcela meniť rýchlosť robota Karla, stačí mi to urobiť jedenkrát na začiatku programu. Nemusím to ani hľadať, že kde v programe sa nastavuje tá rýchlosť. Mám to hneď na začiatku, takže tu si to zmením. No ak by sme sa pozreli na cestu, tak tu napracujeme s rýchlosťou práve tým neefektívnym spôsobom. Čiže najprv nastavíme rýchlosť 200,
No potom pracujeme s rýchlosťou I pre-turn back, I pre-turn right. Ak by som teda chcela zmeniť rýchlosť, musím to urobiť na troch miestach v programe. Ak by som program rozširovala, tak možno by bolo takých miest viac. Môžeme si to teda urobiť aj tu na, že si nastavíme speed. Pozor, je to case sensitívne, čiže záleží na veľkosti písmen. No a konvencia hovorí, že mali by sme používať veľké písmena pri makrách. Nie je to nutné, nie je to povinné, ale je to konvencia. Aby sme hneď, keď to zbadáme v programe, vedeli, že teda toto je niečo špeciálne, čo sme si sami vytvorili. No a takto, ako som to dala tu, tak už mám tú rýchlosť nastavenú takto. Napríklad v prípade road, teda máme rýchlosť na rovnakom jednom mieste. Môžeme sa aj na to pozrieť, aby sme videli, že teda neovplyvní nám to vykonávanie programu. Tá rýchlosť je stále rovnaká, program je stále rovnako funkčný. No a môžeme si tú rýchlosť pridať aj do programu Eternal. Ak by sme chceli, tu na vidím, že nepracujem veľa s tou rýchlosťou, čiže tu napríklad v tomto prípade mne sa makro neoplatí, pretože tu nenarábam s rýchlosťou na veľa miestach v programe, tak ako to bolo u Fibonacciho alebo v prípade tej cesty. Čiže tu rýchlosť nám stačí nastaviť tu na začiatku programu. Takto, čiže stále je potrebné si vyhodnotiť, či sa mi oplatí to makro alebo nie. V tých predchádzajúcich prípadoch sa oplatilo, teraz už sa mi to nevyplatí. Ale čo je skvelé, robot Karel sa bude hýbať rýchlejšie ako v tých predchádzajúcich ukážkach, ktoré sme tu mali. Takže ešte raz, ak potrebujete zrýchliť robota Karla, lebo máte napríklad vaše zadanie rozsiahlejšie, tak v takom prípade odporúčame ho zrýchliť takýmto spôsobom. Takéto makra, ako sme si ukázali, sa volajú object-like makra alebo objektové makra. Samozrejme sú aj nejaké iné, napríklad podmienené, kde teda nie vždy sa to isté dosadí, ale dosadí sa makro na základe nejakej podmienky, povedzme na základe nejakých hodnôt programu, takže tieto makra, ak by ste si chceli naštudovať, teda dá sa s nimi ďalej pracovať. My ale pôjdeme ďalej, teda na náš program Road, teda tú cestu, rozšírime ďalej a budeme pracovať s diaľnicou, alebo teda nazvala som to Highway. Takže čo urobím ako prvé, skopírujem si program Road a vytvorím si Highway a zmením aj mapu sveta na Highway, ktorú už mám k dispozícii. Preložíme. Pozrieme sa na to, aký je rozdiel medzi road a highway. No, máme tu ešte stále road. Asi mapu sveta som neprepísala. Či? A nie, menila som, jasné. Dobre. Vím, highway potrebujem. Tak. Takže tu ten highway potrebujem nastaviť tu. Ja som ho nastavila v road. Takže ešte raz. Highway. Tak. No, skúsme. Make Highway, spustíme a teraz už je tá mapa iná. Robot Karel na nej funguje, akorát rozdiel oproti tým predchádzajúcim príkladom je v tom, že tie diery môžu mať rôznu hĺbku a rôzne tam môžu sa nachádzať značky. Robot Karel pekne prešiel cez celý svet, akorát sa vždy ponoril len do hĺbky 1. Takže my si to skúsime opraviť. No a pôjdeme teda do nášho zdrojového kódu a pozrieme sa tam, kde teda smeruje robot Karel na juh. A to je napríklad tu na hlavnej funkcii main,
kde teda máme volanú funkciu fill pothole, teda tam, kde má ísť smerom na juh robot Karel. Takže hľadáme fill pothole a tu už sa nachádza aj ten step. Smerom teda dole na juh. A vidíme, že je jeden smerom dole a jeden smerom hore. Takže toto si skúsime upraviť. No a teraz otázka je, že koľko tých krokov smerom dole budeme mať. Vieme, že určite, keďže je tam diera, vieme o nej, že je tam, že ten pohyb smerom dole bude určite minimálne jeden. Takže v takom prípade sa nám oplatí použiť do while cyklus a podmienka bude nejaká. No a potrebujeme vedieť, že aká. Tak keď ideme smerom dole, čo nás na dne zastaví, je vlastne to dno. Teda stena sveta. Takže môžeme povedať, že while front is clear. Teda choď stále hlboko a rovno, kým je pred tebou voľno. To je fajn. Čo ešte potrebujeme? Potrebujeme tam položiť značku v prípade, že tam značka nie je. To už také fajn nie je, pretože toto by sme takto vyhodnotili až úplne dole, až na konci tej jamy. Takže potrebujeme si upraviť tento program. My si potrebujeme celú túto podmienku teda premiestiť do vnútra tela cyklu, pretože potrebujeme za každým, na každej jednej pozícii tú značku tam položiť, ak tam žiadna nie je. Takže spravíme to, že do vnútra toho tela cyklu my dáme všetko. Tak. Všetko toto, čo tu vlastne je. A až tu nadáme front is clear. A na konci tej diery dole sa vlastne otočíme čelom vzad. A opäť máme tu len jeden krok smerom hore. My potrebujeme ten krok smerom hore vykonať viackrát. A to až kým nevyjdeme úplne hore. A keď toto diskutujeme na prednáške, tak väčšinou študenti povedia, že dobre, tak do a while, pretože minimálne jeden krok smerom hore ten robot Karel musí vykonať. No podmienka aká? Tak väčšinou študenti povedia, že povedzme right is blocked. Kým napravo od robota Karla je stena, tak nech ide ten Karel smerom hore. Takže urobíme to teraz tak, ako mne zvykli kedysi hovoriť študenti na prednáške, keď sa tam nachádzali spolu so mnou. A pozrieme sa na výsledok, ako to vlastne vyzerá. Takže preložíme program a spustíme. No a vidíme, že robot Karel ide pekne hlboko, vyliezol z tej diery. Z každej jednej pekne ide hlboko, tam, kde už bola značka, ju nedá. Tam, kde nie je značka, ju dá. Pekne ide hlboko, pekne vylezie hore, všetko super. Akurát na konci sveta nám nabúra do steny. A to je preto, lebo z tej poslednej diery, keď sa vracia smerom hore, tak sa on orientuje podľa pravej ruky. A tam je vždy stena. Takže v takom prípade mi zvyknú študenti povedať, no dobre, tak nie right is blocked, ale left is blocked. Takže ja to opäť zmením, preložím a pustím. Tu ale máme problém hneď na tej prvej pozícii, kde sa robot Karel nachádza, alebo v tej prvej jame vo svete. Pretože tu zase bude stále vyhodnocovaná tá ľavá stena, že tam je. Pretože ona je tu všade vlastne, pri tej hranici sveta. Tak ako by sa to dalo zapísať inač? Keďže sme si spomínali, že dajú sa skladať podmienky, tak to môžeme urobiť aj my. Teda naľavo nech sa nachádza od robota Karla stena, ale aj napravo zároveň. Pretože keď sme vnútri nejakej jamy, tak máme tú stenu aj napravo, aj naľavo od nás. Tak môžeme teraz skúsiť
Ešte si tu pridáme tečko. Teda preložím a pustím program. A teraz už vidím, že teda pri tej prvej jame problém nie je. Ani pri tých ostatných. Uvidíme, čo sa stane úplne pri tej poslednej jame. Tu vidím, že teda robot Karel pekne skončí vykonávanie svojho programu. Ukázali sme si teda opäť použitie do while cyklu. Takisto sme si ukázali skladanie podmienok tak, ako to prebiehalo v priebehu dnešnej prednášky v iných príkladoch, že aj tu sa to teda dá. Skúsme si náš program teraz skomplikovať. Skúsme si položiť značky niekde do sveta. A ja to urobím napríklad takto, pomocou mapy sveta. Mali by sme tu mať mapu Highway 2. A skúsme to teda, preložíme, pustíme a tu už sme si do sveta dali nejaké značky. My sme sa neorientovali pri pohybe podľa značiek, takže program beží ďalej. Ale moja úloha teraz bude iná. Mňa zaujíma v našom programe situácia, keď tu značka je pred dierou. V takom prípade by mal robot Karel tú dieru preskočiť a mal by ju teda ignorovať. Nemal by takúto dieru na ceste vyplňať a mal by v tom pohybe ísť ďalej a pokračovať jednoducho ďalej. Tak sa skúsme pozrieť do programu, kde by sa to dalo zmeniť. My väčšinou diskutujeme so študentami, teda kde, na akom mieste to zmeniť. No a väčšinou teda mi študenti povedia, že malo by to byť niekde tu na v programe. No a povedia mi väčšinou, že tak keď je tu ten beepers present, tak tu nech sa ukončí vykonávanie cyklu. No dobre, tak dajme si tú podmienku a povedzme, že ak beepers present, tak v takom prípade to všetko sa zaobali. If beepers present. Samozrejme, môžeme poskladať tieto podmienky a môžeme povedať if beepers present a zároveň write is clear, tak v takom prípade, alebo teda no beepers present, lebo nás zaujíma opačne. Teda no beepers present, tak a vnútri write is clear, že takto by sa to mohlo stať. No tak skúsme. Preložíme, pustíme. Robot Karel teda vyplňa diery, ktoré nie sú označené, ale tie, ktoré označené sú, preskočí a ide ďalej. Čiže dalo by sa to aj takto a opäť to skladanie tých podmienok. Ešte raz. Skladanie podmienok v zmysle toho, čo sme si hovorili na dnešnej prednáške, by mohlo vyzerať nejako takto. Takže no beepers present a zároveň write is clear. To nám umožní poskladať tieto podmienky. Nemusí mať teda if vnútri ifu. A tak toto môžem mať spolu poskladané. Pozrime sa na to, či to má vplyv nejaký na vykonávanie nášho programu. No vidíme, že tie diery, ktoré označené nie sú, tam to vplyv nemá. Tie, ktoré sú označené, tie preskočí, čiže tam tiež ako nebol vplyv, vykonáva sa to v poriadku. Takže toto je jedna z takých vecí, ktoré ešte by sme si mohli v tom našom programe zmeniť. No ako sme hovorili, všetko sa dá v našich programoch zapísať veľa rôznymi spôsobmi. No a my u nás, v našom prípade, sa pozrieme na funkciu fill pothole a povieme, že my tu chceme mať len túto jednu podmienku no beepers present, pretože nám vadí, že ten write is clear tu píšeme veľakrát,
že sa nám tu opakuje podmienka is, right is clear veľakrát. Takže čo keby sme nechali len fill pothole? Čo v takom prípade? V takom prípade je to v poriadku, ale potrebujeme to vyhodnotenie right is clear, že či tam tá diera na ceste je alebo nie, urobiť vnútri tejto funkcie. Takže ja to teraz urobím. No a máme dva spôsoby. Buď povieme, že if right is clear a celé toto vykonávanie, všetko, čo sa vnútri tej funkcie nachádza, tam vlastne dáme, zaobalíme, tak vtedy nech sa to vykoná. V vašom prípade sa neurobi nič. Ale keď to nechcem teda všetko zaobaľovať do nejakého ifu, tak môžem urobiť to, že na začiatku programu si dám takýto jednoduchý if a opýtam sa na tú opačnú situáciu, čiže right is blocked. A pozriem sa, že ty počuj, že som na mieste, kde nie je diera na ceste. V takom prípade return. V takom prípade jednoducho ukončím vykonávanie tejto funkcie fill pothole a všetko toto ostatné, čo tu je, ignorujem. No to je na porovnanie k funkcii return, ktorú sme mali pri Eternal programe. Ten rozdiel, že tu nemusíme vrátiť hodnotu, pretože je funkcia typu void. Ďalšia výhoda je tá, že nemusím mať v hlavnej funkcii main dve podmienky if písané, if right is clear, alebo teda na dvoch miestach uvádzané right is clear. No a tá nevýhoda môže byť tá, že ak je veľa takýchto miest na ceste, kde teda sa diera nenachádza, tak ale vždy ten fill pothole zavoláme. Čiže opäť treba nájsť taký balans, že čo je pre mňa výhodnejšie, mať kratší program alebo program na viac krokov. Takže skúsime si to teraz opäť preložiť a pustiť. A nejaký vplyv na vykonávanie to nemá. Čiže môžeme to aj priamo vnútri tej funkcie fill pothole vyhodnotiť. Ukázali sme si teda opäť kľúčové slovo return, ale tentokrát v inej funkcii, vo funkcii, ktorá nevráti žiadnu návratovú hodnotu. V takom prípade ten return sa uvádza jednoducho return bodko čiarka. A ďalšie, čo si ukážeme opäť modifikáciou nášho programu, je kľúčové slovo break a continue. A vrátim sa ku problému, ktorý sme riešili v hlavnej funkcii main, a to konkrétne tu na no beepers present fill pothole. Teda, že dieru, ktorá je označená značkou, neriešime a máme ju preskočiť. Všetko sa dá zapísať veľa rôznymi spôsobmi. Tento teda no beepers present je jeden z nich, ale máme tu aj iné možnosti, ako by sme to celé mohli zapísať. Takže ukážem to pomocou týchto kľúčových slov, ktoré sme mali na slajde, a povieme si opačnú otázku. Nás zaujíma, či sme našli značku. Teda ešte predtým, než vôjdeme do diery a zaplátame ju, sa spýtame. Beepers present, ak je tam značka, tak v takom prípade zavoláme continue a pozrieme sa na to, čo sa deje s našim programom. Preložíme ho, pustíme a vidíme, že teda neoznačené diery sa pekne vykonávajú, vyplňajú ďalej, a tie, ktoré sú označené, tak tam zrazu. Program zastal, robot Karel teda prestal riešiť program. Ja už počujem, ako mi húči počítač. Máme tu teda opäť problém zaciklenia programu. Potrebujem predčasne ukončiť jeho vykonávanie, dávam teda Ctrl C. A musím sa vrátiť do môjho kódu a zistiť, kde nastal problém. Urobili sme teda zmenu, nevždy to pomôže, tak si poďme pozrieť na to, čo sa stalo. Máme tu podmienku front is clear. Pozrieme na to,
sme teda, pred sebou máme voľno, pozrieme sa if be past present, čiže tam, kde sme. Ak je značka, tak continue. A potom máme znova. Front is clear. A znova. Be past present, continue. Continue robí to, že vlastne ignoruje celý zvyšok funkcie, všetko, čo tam je, preskočí a skočí mi rovno na túto podmienku. Takže vznikla mi tu takáto nekonečná slučka, pretože máme tu dve vlastne vždy pravdivé podmienky, alebo teda dve pravdivé podmienky, ktoré sa za sebou vyhodnocujú a nie je medzi nimi žiaden pohyb. Teda nezmení sa mi situácia v programe. A takto som vlastne vytvorila nekonečnú slučku. Takže je potrebné to nejako upraviť. A my to upravíme takýmto spôsobom, že prehodíme fill pothole a step. Takže povieme, že nás zaujíma predsa len tá prvá situácia, ktorú sme mali na začiatku programu, nám to vyhovuje takto viac. Write is clear už nepotrebujeme, lebo ten už sa nachádza vnútri fill pothole. Takto, tento fill pothole teda tu na konci nemusí byť, ani tento step tu nemusí byť. Step je teda na začiatku. Urobím teda krok vpred a až potom sa pýtam. Teraz už medzi tými dvoma podmienkami máme step. Tak pozrime sa na to, ako sa to zmení tentokrát, lebo to continue sme tam nechali. Takže pustíme si program. Opäť tie prvé diery, ktoré nie sú označené značkou, zaplatame v pôde. Dostali sme sa na značku a vlastne sa stalo to, čo sme pôvodne mali v tom našom zadaní. Čiže značku preskočíme a už dieru nevyplňame. Takže aj takto sa dá vyriešiť takýto problém. Máme tu uvedené teda kľúčové slovo aj z nášho slajdu a to je continue. Čo robí teda continue? Príkaz continue používame väčšinou vnútri cyklov a spôsobí to, že z daného miesta my skočíme rovno na podmienku daného cyklu. Teda všetko ostatné ignorujeme. V našom prípade je to fill pothole, ten preskakujeme, nevykonávame ho a skáčeme rovno na podmienku. A teda prerušíme vykonávanie tela cyklu, ale neprerušíme vykonávanie cyklu ako takého. Dávame možnosť tej podmienke, že bude znova vyhodnotená kladne a že teda ešte môžeme ďalej pokračovať vo vykonávaní. A my ale máme aj také kľúčové slovo, že break. To sa používa častejšie. A v takomto prípade nielen, že prerušíme vykonávanie tej konkrétnej slučky cyklu, ale aj celého cyklu ako celku. Takže ja si to zamením. Continue za break. A skúsim to teraz preložiť a pustiť. A opäť vidíme, že teda tie prvé diery sú v poriadku, ale ako náhle natrafím na značku, program skončí. Skončí korektne, žiadna nekonečná slučka, nič také. Ostal a program stáť. Čo sa stalo? Stalo sa to, že sme natrafili na značku, teda be past present bolo vyhodnotené ako kladné, ako pravdivé. Vykonali sme break a odtiaľ sme skočili na riadok, ktorý je za celým týmto cyklom while. A tam je turn off. Už nič iné, len turn off. Takže preto sa mi ukončil. V konečnom dôsledku je celý program. A aký je teda rozdiel ešte raz medzi break a continue? Pomocou kľúčového slova break ukončíme vykonávanie celého cyklu. Ale pri použití kľúčového slova continue prerušíme vykonávanie danej slučky cyklu a skáčeme rovno na podmienku cyklu. Čiže dávame tomu cyklu šancu pokračovať ďalej. Neukončujeme celý cyklus, ale len jednu danú slučku cyklu, ktorú tam máme. Takže ukázali sme si všetko možné, čo sa dá riešiť v týchto programoch. Najlepšie bude, ak si to skúsite aj vy sami
rôzne zmeny, aby ste videli priamo na pohybe robota Karla, čo spraví break, čo spraví continue, že môžeme skladať podmienky spolu, aký je rozdiel, ak tam dám and, aký je rozdiel, keď tam dám or, alebo negáciu not. Takže už je len na vás, aby ste si to natrénovali a použili vo vašom prvom zadaní. Ahoj. Si prvák a študuješ informatiku alebo kyberbezpečnosť? Rád sa zaujímaš o nové veci? Chceš sa naučiť niečo iné ako na vyučovaní? Zapoj sa do programu Hands Off, využi svoj potenciál a rozvíjaj svoj talent. Začíname už o týždeň. Viac info na kpi.fej.tuke.sk/handsoff. Tešíme sa na teba.